Tak tenisu ma najprv prihlásili rodičia, keďže najprv som chcel začínať s futbalom, čo bol môj veľký sen. A dokonca som sa dozvedel, že aj som bol dokonca zobratý do tých futbalových tímov, ale mama mi nakoniec povedala, že ma nezobrali. A ja som bol potom smutný a povedala, že je lepšie pre mňa individuálny šport a tak som začal trénovať. Tenis ma hlavne oslovilo to, že je to individuálny šport a jak to tak poviem, že nie som moc tímový hráč a viem sa spoľahnúť iba sám na seba. A je to také kreatívne a môžem akože, tak sa vyblázniť na tom kurte, ako keby, že môžem hrať také varianty zaujímavé a v tom ma to baví. No tak zvyčajne, teraz som zaregistrovaný pod klubom TCM Player Trnava, kde sa pripravujem, ale dneska som výnimočne si išiel zahrať sem do Bratislavy, lebo sú tu najlepšie hráči Slovenska a musím sa občas konfrontovať s nimi, aby som si natrénoval tie tréningové zápasy. No, môj dnešný tréning bol zameraný na začiatku. Sme sa rozohrali, aby sme sa nezranili na začiatku, tak sme začali voľnejšie, potom sme si dali, začali sme krosy a dobre sme sa rozohrali. A potom sme sa s trénerom dohodli, že si zahráme jeden tréningový set. A ten set viac mi prebehol dobre sa mi hralo. Za svoj najväčší úspech považujem asi vyhlásenie hráča roka v roku 2019 z Európy. A taktiež by som chcel spomenúť ešte úspech na Roland Garros v tretie kolo dvojhry a semifinále štvorhry. U Nadala by som si určite vybral bojovnosť. U Federera by som si vyhral jeho ľahkosť na kurte a techniku. A u Djokoviča presnosť, stabilitu a stabilitu tej rýchlosti úderov, ktorú má on. A ešte servis Rogera Federera.